Dobrý večer, dámy a páni. Dovolte mi, aby som vás privítal na našom kurze Základy zoznamovania pre mužov. Som veľmi rád, že sme sa tu zišli v takomto hojnom počte. Pretože mnoho mužov si s týmto problémom nevie rady. Dnes večer sa zameriame na úplne prvú schôdzku. Prvé rande je určite veľmi rozsiahlým a komplexným problémom. Prvým veľmi dôležitým krokom, na ktorým si musíte dávať pozor, je snažiť sa nevyzerať ako úplný idiot, keď doňa otvorí dvere. Najlepšie je tváriť sa, ako by bola vaša pozornosť práve vyrušená. Ale hneď ako ju uvidíte, veľmi dôležité je povedať jej, ako skvele vyzerá. Ale nepreháňajte to. V tomto bode bývate veľmi často predstavení jej rodičom. Váš prístup je tiež veľmi dôležitý. Môžete byť príliš formálny, alebo môžete byť príliš priateľský. Keď sa budete lúčiť s jej rodičmi, znovu to nepreháňajte. Odprevádte ju k vášmu autu a nezabudnite jej otvoriť dvere. Keď ste už v aute, dávajte si pozor na spôsob, akým jazdíte. Ak jazdíte takto, môžete skrátiť jej úctu. Ak jazdíte takto, mali ste si radšej zobrať taxík. Tak, a prichádzame k reštaurácii. Vystúpte z auta. Odvedte ju k vášmu stolu a usaďte ju na jej miesto. A privolajte čašníka. Výber toho správneho vína je dôležitý. Totálna neznalosť nepôsobí dobre. Keď vám víno prinesú, je dôležité ho najskôr ochutnať. Ale nebuďte príliš profesionálni. Pri jedle sa tiež musíte chovať primerane. Nejedzte príliš rýchlo, ale ani príliš pomaly. Nasleduje zaplatenie účtu. Toto je veľmi dôležitý moment. Musíte zachovať chladnú hlavu a rozvahu. Takto je to správne. A takto je to nesprávne. Dievča sa môže ponúknuť, že zaplatí sama, čo vy samozrejme musíte namietať. Na chvíľu. Ďalšou zastávkou je luxusná diskotéka. Keď už ste dnu, môžete pôsobiť divne, keď sa budete snažiť kričať cez hudbu. Tak len nenúdene postávajte a tvárte sa sexy. Takto je to dobré. Takto lepšie. A toto už začína byť trochu mimo. Okrem postoja je veľmi dôležitá aj tanečná technika.
Väčšina ľudí tancovať nevie a tak tancujú príliš veľa. Iní tancujú príliš málo. Niektorí ľudia tancujú, ako keby mali niečo v zadku. Iní, ako keby im niečo zo zadku vychádzalo. Keď všetci sedia, je najlepšie netancovať vôbec. V tomto prípade je športové zranenie vždy užitočné a je dobrým dôvodom opustiť diskotéku. Ak ste všetko spravili správne, o 20 minút by ste mali byť naspäť u vás doma. Je veľmi dôležité uvoľniť sa a docieliť, aby sa váš host cítil u vás ako doma. Ona bude zrejme ešte nervóznejšia ako vy, a tak nie je vôbec nutné robiť nejaké extra špeciálne úpravy. Nasleduje púšťanie hudby. Nemôžeme vám pomôcť s výberom hudby, ale púšťanie pohrebných spirituálov a dýchovky je chyba. Za žiadnych okolností sa nechválte svojim stereo prehrávačom. A teraz prichádza moment, na ktorý ste toľko čakali. Zvádzanie. To ale budeme rozoberať na našej lekcii až o týždeň. No napriek tomu až sú základné pocity. Toto je dobré. A toto, ako by som povedal, toto je katastrofa.